Je utorok 19.12. Pripravené sú najnovšie správy. Počas zimnej sezóny verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia pripomína občanom, že by bolo vhodné ochrániť doma svoje meracie prístroje pred zamrznutím, postarať sa treba o vodovodné kohútiky, ktoré sú vonku, o studne a iné zdroje vody, aby potrubia nezamrzli a nepoškodili sa. Odborníci odporúčajú najprv vodu z potrubí vypustiť, zavrieť ich a prípadne obaliť nejakým ochranným materiálom. Vodomery sa môžu ochrániť tepelnou izoláciou, ktorú si občania môžu vyrobiť z polystyrénu, dosiek, sklenenej vaty alebo zo slamy. Poklopy na šachtách musia byť dobre zatvorené a nemali by sa otvárať počas nízkych vonkajších teplôt, aby nedošlo k zamrznutiu vodomeru a vody v potrubí. Pozornosť treba venovať aj izolácii rozvodov vody, ktoré sa nachádzajú v málo vykúrených miestnostiach. Ústav zdravotnej ochrany pracovníkov R Medica v Novej Pazove úspešne pôsobí už 8 rokov a svojim pacientom ponúkajú najmodernejšie a najkvalitnejšie služby. Ide o rodinnú firmu založenú vo februári 2016 v Novej Pazove. Ako povedala riaditeľka Ústavu pre zdravotnú ochranu pracovníkov R Medica Rada Tešňaková, aj keď im na začiatku nebolo ľahko, začínali s jedným ultrazvukom a jedným rentgenom, museli prekonať pandémiu koronavírusu aj všeobecnú krízu vo svete. Predsa vďaka blízkym a dobrým spolupracovníkom a kolegom sa im podarilo vybudovať silné a zvučné meno. Dnes sa táto spoločnosť rozprestiera na rozlohe okolo 200 metrov štvorcových, má 15 stálych zamestnancov a okolo 20 konzultantov rôznych špecializácií. Kardiológ doktor Dejan Muniza pre RTV Stará Pazova povedal, že počet pacientov rokmi stále narastá a pacienti sa vracajú, čo je známkou kvalitných služieb. Podľa jeho mienky, R Medica má výbornú koncepciu pre toto prostredie, pretože na jednom mieste ponúkajú kompletné špecialistické služby. Do ďalšieho roka plánujú aj novinky, napríklad anti-aging medicínu, laserové operácie žil či niektoré novinky v estetickej medicíne. Oznámenie pre verejnosť z podniku Elektrodistribúcia. V Starých Bánovciach zajtra 20. decembra v čase od 9.30 do 10. hodiny bude odstavená dodávka elektrickej energie, a to v uliciach Banácka, Gorana Šolajča od začiatku po Banácku ulicu, Miroslava Antiča, Jovana Jovanoviča Zmaja a ulica Panonská. Dnes na obec sa v Novom Sade v priestoroch Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny konali až 3 zaujímavé stretnutia. O 11. hodine boli do kancelárie predsedničky Národnostnej rady Dušanky Petrákovej pozvaní tí, ktorí úspeli vo verejnej výzve Národnostnej rady a boli im schválené žiadosti na financovanie projektov v oblasti informovania, médií a školenia a praxe. Po tomto stretnutí nasledovali ďalšie 2 spojené s gratuláciami. Pozvané boli deti, výhercovia literárnej súťaže Čo dokáže pekné slovo, a po nich boli ocenení aj dospelí v rámci literárnej súťaže Zorničky. Jedným z cieľov je podpora aktivít Slovákov v Srbsku, a to vo viacerých smeroch, v písaní vlastnej tvorby, v zdokonaľovaní sa v profesnej sfére, aj v nových iniciatívnych programoch a projektoch, aby sa zachovával v tunajšom prostredí slovenský jazyk, kultúra a aby slovenská komunita ostala zjednotená a silná. V nedeľu bola staropazovská evanjelická fara plná radosti a farieb. Na adventnom venci sa zapálili 3 sviečky a konal sa tu tradičný vianočný bazár. 15 vystavovateľov sa postaralo o bohatú ponuku. Návštevníci si mohli kúpiť vianočné a novoročné ozdoby, ale aj maľované dekorácie, prívesky, magnetky, štrikované veci, knihy či rôzne sladkosti. Ponúkame rôzne vianočné koláče, okrasy, cheesecake. Potom máme ako figurice voľaké vianočne, máme magnety, okrasy pre jedličku taktiež, šakovo. Tieto všetky dobroty, ktoré sa dajú zjesť, kto to pripravoval? Pripravovali sme ja, Emilia a moja mama. A vidím tu aj maľované na dreve niečo, kto to maľoval? Tie ako kroji žení, to moja mama maľovala, a tieto vianočné maľovali sme ja aj moja kamarátka.
V rámci bazára bola otvorená aj vianočná kaviareň, kde si návštevníci mohli posedieť, podebatovať a vychutnať si vianočný punč alebo koláče. O bohaté občerstvenie sa postarali členky cirkevného zboru a návštevníkov ochotne obsluhovali mládežníci. Tak naši mládežníci sa prihlásili, ponúkli sa nám obsluhovať našich drahých hostí a posluhujú občerstvenie, kávu, čaj, koláčik, všeličo tu máme, takže naozaj eto, vredni sa môžeme povedať, núkajú aj ľudí, aj tento káv. Už ich z dverí čakajú hneď ako z Indu, už ich núkajú, takže sme prekvapení, že sa takí entuziastickí aj za to. Ako povedal evanjelický farár Igor Feldy, časť výťažku z predaja je určená na humanitárne účely pre adoptované deti z Kene. Vianočné sviatky sú pred dverami a dávame vám do pozornosti, ako sa v evanjelickom chráme Božom v Starej Pazove budú konať služby Božie. Na štedrý deň 24. decembra v nedeľu budú služby ráno o 10. hodine, slúžiť sa bude aj Večera Pánova. V rovnaký deň o 18. hodine sa budú konať štedrovečerné služby Božie so začiatkom o 18. hodine. V rámci služieb si veriaci budú môcť vychutnať aj vianočný program v podaní detí a mládeže. V pondelok na prvý sviatok vianočný budú služby Božie o 10. hodine a rovnako o 10. do obeda budú služby aj na Štefana, teda na druhý sviatok vianočný. Všetci ste srdečne pozvaní oslaviť tieto sviatky v kruhu svojej duchovnej rodiny. Podľa odborníkov na počasie streda bude oblačná, po celý deň by malo byť nebo zatiahnuté oblakmi a teploty sa budú pohybovať na stupnici teplomera od najnižšej jednotky po maximálnych 9 až 10 stupňov. Do obeda bude vietor slabúčky a zafúka z premenlivých strán. Po obede sa ustáli a slabo bude fúkať zo severozápadu. A na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Abraham, zajtra Izák. Utorkové správy končia. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.